Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 27.6.2024 o 18. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 21.6.2024, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno na bod číslo 1. tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopností. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že z 9 poslancov je prítomných 7 z nich, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8 odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomnými poslancami sú Marian Dekíš a inžinier architekt Matej Brašeň, ktorí dopredu ospravedlnili svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Ďalším bodom číslo 2 programu je schválenie programu zasadnutia. Nakoľko vám teda bol predložený a bol aj zverejnený, tak rovno prečítam uznesenie, o ktorom budeme hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zverejnený program rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Hlasujeme, kto je za. Hlasuješ sa, kto je proti, kto sa zdržal. Dobre, takže zo 7 prítomných 7 z nich je za, takže uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. Aby som mohol. Áno, Janko. Aby som sa poradal na zmenu. Doplnenie zásad odmeňovaní poslancov a členov komisií obecného zastupiteľstva obce Hliník, a to článok 2, odsek 1. Toto tu nemám. Čo to tam je? Zásady odmeňovania. Nemám ich pri sebe, takže... Ale môžeme to samozrejme tam doplniť. Ak by sme to doplňali, tým pádom... Áno. Ak by sme to tam doplňali, tak tým pádom v schválenom programe rokovania máme 21 bodov. Čiže tým pádom by sme mali 22 bodov. Ako bod 21 by bol tento tvoj, ktorý budeme musieť naformulovať. A bod 21 bude diskusia a bod 22 bude záver. Taká to by bola zmena. Ešte raz, o čo je zmena? Podávam návrh na zmenu zásad o odmeňovaní poslancov a členov komisií obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Ide o zmenu článku 2, odsek 1. Ja len poopravím, že zmena zásad odmeňovania poslancov by bol bod číslo 20, 21 by bola diskusia a 22 by bol záver. Áno, môže byť. Ďakujem pekne. Dobre, takže ešte má niekto niečo na doplnenie do programu? Alebo nejakú námietku? Ak nie, tak musíme teraz hlasovať o tomto doplnení. Musím to nejako teda naformulovať. Znel by uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí so zmenou návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom nasledovne. A ako Zuzka povedala, bol by tam bod číslo 20, zmena zásad odmeňovania poslancov, 21 diskusia, 22 záver. Môžeme o tom hlasovať. Kto je za? Raz, dva, tri. Kto je proti? Zdržal sa? Nikto. Takže nakoľko nebola schválená táto zmena programu, ostáva v platnosti ten pôvodný zverejnený návrh programu rokovania, čiže o 21 bodoch. Ďakujem. Bod číslo 3, voľba návrhovej komisie.
Po predchádzajúcej dohode dávam návrh na členov návrhovej komisie magisterka Zuzana Jakušová, Jan Tatár a inžinier Jaroslav Baran. Prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje návrhovú komisiu v zložení magisterka Zuzana Jakušová, Jan Tatár a inžinier Jaroslav Baran. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie tým pádom schválené. Nasleduje bod číslo 4 nášho programu a tým je určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva určujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. O tomto bode sa nehlasuje, berie sa na vedomie. Bod číslo 5, určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia určujem inžiniera Igora Nojša a poslanca Igora Antala. Bod číslo 6, správa starosti obce Hliník nad Hronom. Dovolte mi, aby som aj tentokrát predložila správu za uplynulé obdobie o našej obci a poprosím inžiniera Igora Nojša o jej prečítanie. Ďakujem pekne za slovo. Takže správa starostky obce. Dovolte mi prosím, aby som mene pani starostky skrátke zhrnul, čo sa udialo v našej obci od posledného riadneho obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 18. apríla 2024. Divadelný súbor Pomníkové divadlo odohral divadelnú hru Svoje dali hriešna dedina, ktorá mala veľký úspech a spríjemnila nedeľné popoludnie našim občanom. 30. apríla sa uskutočnilo stavanie mája v našej obci. V spolupráci s dobrovoľnými hasičmi účinkovala naša Makovička, zahral nám pán Figuli s kolektívom. Básne predniesla pani Rosenbergová a pani Stolariková. V máji sa uskutočnil zápis detí do materskej škôlky. V obecnom klube prebehla hlinická kvapka krvi v spolupráci s nemocnicou Agel. Našou obcou prechádzala kolóna aut značky Škoda 1000 a 1100 MB. Klasických modelov, ale aj vzácnych dvojdverových pri príležitosti 60. výročia zahájenia výroby týchto aut. Pri príležitosti Dňa Matiek a Dňa Otcov sa v kultúrnom dome uskutočnili májové srdcovky, kde veľmi pekný a pestrý program pripravili žiaci zo základnej školy pod vedením svojich učiteľov. Pani starostka sa zúčastnila 36. snemu z MOS, nielen ako starostka za našu obec a región, ale aj ako členka sekcie verejnej správy rady z MOS. Postavili sme detské ihrisko v parku na priehradke, ktoré budeme čoskoro kolaudovať. Na deň detí bol pripravený pestrý program, avšak nedopadol podľa našich očakávaní vďaka počasiu, ktoré nás prekvapilo. V júni sme uvítali do života najmenších obyvateľov našej obce. V sobotu 22. júna sme oslávili 25. výročie založenia Združenia mikroregiónu Hlinické Pohronie. Na tejto spoločnej akcii sa odprezentovali obce so svojimi remeselnými stánkami, tradičnými jedlami, o kultúrny program sa postavili súbory členských obcí, večer sa predstavila folklórna skupina Urpín, kapela Počin a potom pokračovala zábava diskotékou. Tento víkend na sobotu čakajú medzinárodné cyklistické preteky okolo Slovenska, kde našou obcov bude prechádzať 150 členný cyklistický peletón. Prechádzať bude smerom od Bzenice popri kultúrnom dome na Dolnú Ždáňu. Pol hodinu pred oficiálnym prejazdom bude prechádzať reklamná kolóna, ktorá bude rozdávať reklamné a spomienkové materiály. Účastníkom týchto pretekov je aj Peťo Sagan a preteky budú vysielané aj Slovenskou televíziou. Preto sa aj upozorňujú občania, aby v tomto danom čase neparkovali vozidlá v tomto úseku, kadiaľ bude cyklistický pretek prechádzať, aby si ustrieli svojich psíkov, aby teda nebehali po ceste. A ešte je tam správa polície, ktorá 30 minút pred pretekmi uzavrie úplne cestu, ktorá sa spojazní až po prechode posledného vozidla. Čiže kto chce niekde vycestovať, musí s dostatočným predstihom. V sobotu bude na Lodenici prebiehať akcia s názvom Moto deti. Je to benefičný koncert zameraný na podporu handicapovaných detí so špeciálnymi potrebami. A ešte 6. júla nás čaká obecná akcia Majster polievkár. Súčasťujúci sa môžu nahlásiť osobne na obecnom úrade alebo telefonicky našej pani kultúrnej referentke. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem. Rada by som informovala širokú verejnosť, že aj tomuto verejnému zasadnutiu predchádzala pracovné stretnutie, ktoré sa konalo 30. mája 2024.
Prejdime na bod číslo 7, spojený s bodom číslo 8 programu. Ide o záverečný účet obce Hliník nad Hronom a rozpočtové hospodárenie za rok 2023 a stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému účtu obce Hliník nad Hronom. Nakoľko sa pani magisterka Evka Lásková ani magisterka Ingrid Antalová nemohli zúčastniť dnešného zasadnutia, predložím návrh záverečného účtu a tiež stanovisko hlavnej kontrolórky. Stanovisko. Návrh záverečného účtu obce Hliník nad Hronom za rok 2023 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odsek 5 tohto zákona. Návrh záverečného účtu obce za rok 2023 bol v zmysle paragrafu 9 odsek 2 zákona o obecnom zriadení a v súlade s paragrafom 16 odsek 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy zverejnený najmenej na 15 dní spôsobom v obci obvyklým, konkrétne od 28. mája 2024. Riadna účtovná závierka k 31.12.2023 a hospodárenie obce Hliník nad Hronom za rok 2023 bude v súlade s paragrafom 9 odsek 4 zákona o obecnom zriadení a paragrafom 16 odsek 3 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy overené auditorom v priebehu roka 2024. V súlade s paragrafom 16 odsek 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce Hliník nad Hronom za rok 2023 s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Zároveň súhlasím s návrhom, aby sa sumy určené do jednotlivých peňažných fondov prerozdelili v navrhovaných výškach. Návrh záverečného účtu za rok 2023 bol zverejnený v zmysle paragrafu 9 zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení, to je najmenej 15 dní pred jeho schválením. Skutočnosť príjmov celkom za rok 2023 bola v sume 3 386 089 eur 73 centov. Výdavky v celkovej sume 2 877 935 eur a 60 centov. Prebytok bežného a kapitálového rozpočtu je v sume 348 055 eur 71 centov. Celkové hospodárenie obce v roku 2023 skončilo s prebytkom vo výške 508 154,13 eur. V zmysle paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy sa na účely tvorby fondov pri usporiadaní prebytku rozpočtu obce vylučujú nevyčerpané účelovo určené prostriedky, čo tvorí sumu 165 022 eur aj 32 centov. Upravené hospodárenie obce je teda v sume 343 131 eur 81 centov. Na základe uvedených skutočností navrhujeme prebytok rozpočtu obce vo výške 343 131 eur 81 centov použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 233 131 eur 81 centov, na tvorbu fondu údržby a oprav a rekonštrukcie čističky odpadových vôd a kanalizačnej siete vo výške 60 000 eur a tvorbu fondu príprav a projektovej dokumentácie vo výške 50 000 eur. Otváram tak rozpravu k týmto bodom programu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. 6.6.2024 Komisia finančná rozpočtu legislatívy a správy obecného majetku prerokovala záverečný účet obce a oboznámila sa s výsledkami hospodárenia obce s plnením rozpočtu a stanoviskom hlavného kontrolóra. Odporúča obecnému zastupiteľstvu prijať uznesenie a schváliť predložený návrh záverečného účtu takto. V bode 1 berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu obce Hliník nad Hronom za rok 2023. V bode 2 schváľuje po A záverečný účet obce Hliník nad Hronom za rok 2023 a celoročné hospodárenie bez výhrad, po B prebytok a zostatok finančných operácií za rok 2023 na tvorbu rezervného fondu v sume 233 131,81 centov, na tvorbu fondu údržby oprava rekonštrukcie ČOV a kanalizačnej siete vo výške 60 000 eur, na tvorbu fondov príprav a projektovej dokumentácie vo výške 50 000 eur. Dovolím si ešte jednu pozitívnu poznámku. Záverečný účet obce je súhrný dokument, ktorý predstavuje zrozumiteľné a prehľadné hodnotenie hospodárenia obce v súlade so zákonom a rozpočtových pravidlách územnej samosprávy.
Spracovala ho pani magistra Lásková, predkladala ho pani starostka, za čo im patrí poďakovanie. Upravené hospodárenie obce je o 15 097 eur aj 0,4 centov viac v porovnaní s bezprostredne predchádzajúcim účtovným obdobím roku 2022, čo je tiež pozitívne. Čiže ľudovo povedané, obec sa finančne nachádza v dobrej kondícii, takže ďakujem. Ďakujem. Má ešte niekto niečo do tejto rozpravy? Ak nie, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Rada by som však ešte upozornila, že stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému počtu účtu budeme brať na vedomie a nehlasuje sa teda o ňom a o záverečnom účte budeme hlasovať. Návrhová komisia, nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schváľuje záverečný účet obce Hliník nad Hronom za rok 2023 a celoročné hospodárenie obce Hliník nad Hronom za rok 2023 bez výhrad. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje usporiadanie rozpočtového hospodárenia obce Hliník nad Hronom a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok 2023 v celkovej výške 343 131 eur 81 centov, následovne tvorba rezervného fondu vo výške 233 131,81 eur, tvorba fondu údržby oprav a rekonštrukcie ČOV a kanalizačnej siete vo výške 60 000 eur a tvorba fondu prípravnej a projektovej dokumentácie vo výške 50 000 eur. Ďakujem, hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Nasleduje bod číslo 9, plán kontrolnej činnosti kontrolora obce Hliník nad Hronom na druhý polrok 2024. Ako som rávala, nakoľko tu pani hlavná kontrolórka nie je, tak predložím tento plán. V súlade s ustanovením paragrafu 18F odsek 1 písmeno B zákona o obecnom zriadení predkladám obecnému zastupiteľstvu návrh kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024. Plán kontroly obsahuje pravidelné činnosti kontrolóra ako stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2025, kontrola plnenia uznesení v zmysle rokovacieho poriadku, vybavovanie podnetov na protispoločenskú činnosť, kontrola vedenia centrálnej evidencie sťažností a kontrola evidencie pokladní obecného úradu základnej školy a hlinickej kanalizačnej. Iná kontrolná činnosť bude zameraná na kontrolu odstránenia nedostatkov zistených kontrolou čerpania a spotreby PHM u služobných motorových vozidlách v správe obce zo dňa 15.12.2023, kontrola dodržiavania zákona o finančnej kontrole a audite, vykonávanie základnej finančnej kontroly, administratívnej kontroly a kontroly na mieste v zmysle platného zákona a smernice obce Hliník nad Hronom, iné kontroly vykonané na základe vlastného podnetu alebo podnetu poslancov a starostu obce Hliník nad Hronom. Plán kontroly bol v súlade so zákonom zverejnený dňa 28.5.2024 na úradnej tabuli obce, doplnený na základe podnetu dňa 30.5.2024 o kontrolu preverenia výberových konaní na obsadenie pracovných miest na obecnom úrade v Hliníku nad Hronom v období od 1. decembra 2022 po 31.12.2023. Predložila magisterka Ingrid Antalová, kontrolórka obce Hliník nad Hronom. K tomuto bodu programu otváram diskusiu. Ak máte niečo na doplnenie? Áno? Ja chcem len poďakovať pani neprítomnej kontrolórke, že zvážila argumenty, ktoré boli povedané 35. na pracovnom zasadnutí a doplnila plán kontrol, takže ďakujem. Ďakujem. O tomto bode programu nie je potrebné hlasovať, bude sa brať na vedomie, takže ak už nemáte niečo do diskusie, tak prejdeme na bod číslo 10. Všeobecné záväzné nariadenie o ustanovení poplatku za emisie z malého zdroja umiestneného na území obecného úradu. Obce. Ďakujem. Toto VZN upravuje ustanovenie poplatku za emisie z malého zdroja umiestneného na území obce, ustanovenie spôsobu oznámenia údajov potrebných pre výpočet poplatku za emisie a upravuje oslobodenie od poplatkovej povinnosti vybraného prevádzkovateľa. Bolo zverejnené, poslancom dané. Počas pripomienkového konania
Čo sa týka tohto VZN, nebolo nič na doplnenie. Bude sa v podstate v zákone, v predmetnom zákone v prílohe číslo 3, je presne rozpísaný základný poplatok zdroja malého znečistenia, takže v zmysle tohto poplatku pôjde aj naša obec. Nech sa páči, niečo do diskusie. Dobre, lebo sme hovorili o tom, že doplníme tie poplatky. Bude to ako sadzobník, lebo by sa musela robiť pripomienkové konanie, mm-hmm. Takže bude to ako sadzobník. Ale budeme musieť ísť podľa zákona príloha číslo 3. Mm-hmm. Môžem, ja som len chcel doplniť teda, že obec nemá povinnosť ako vyberať tieto poplatky, ano. Ale zo zákona jej prislúcha tá možnosť, čiže my sme využili tú možnosť. Tým, že sa zákon veľmi široko zmenil v tomto prípade, tak tých poplatníkov je veľmi málo na území našej obce. A týka sa teda, aby sme ešte boli konkrétni, lebo niektorí mali pochybnosti, že sa to nebude týkať aj ako súkromných osôb, ale týka sa to teda len podnikateľskej sféry, to znamená, že právnických a fyzických osôb, ale nie obyvateľov obce. Dobre, ďakujem. Ak nikto už nič nemá, tak poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2024 o ustanovení poplatku za emisie z malého zdroja umiestneného na území obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Bod číslo 11. Zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami obce Hliník nad Hronom. Tieto zásady ustanovujú príslušnosť orgánov obce v procese zostavovania rozpočtu obce a rozhodovania o ňom, v procese zostavovania záverečného účtu obce a rozhodovania o ňom a ustanovujú vybrané inštitúty súvisiace s hospodárením s finančnými prostriedkami obce. S týmito zásadami sa poslanci teda zoznámili, prečítali sme si ich, aj sme o nich hovorili na pracovnej porade, tak ak niekto máte niečo, čo nebolo povedané na pracovnej porade, alebo chcete navrhnúť nejakú zmenu, pripomienkové konanie už síce bolo, tam neboli žiadne pripomienky. Ak niekto niečo máte, tak teraz prosím. Ak nikto, tak poprosím návrhu komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Bodu číslo 1 zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami obce Hliník nad Hronom. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Uznesenie aj tentokrát schválené. Bod číslo 12, 13 a aj 14 sa týkajú žiadosti o opakované uzavretie nájomnej zmluvy na byty na ulici Pekárenskej 133. Jedná sa o byty číslo 10, 15 a 22. Všetci žiadatelia spĺňajú aktuálne platné podmienky. Na pracovnej porade sme hovorili o nejakej zmene. Pán Baran, môžem poprosiť, že by ste nám, že tam sa bude skracovať tá lehota. Áno, už na minulom zastupiteľstve sme spomínali, že budeme vypracovať nové zásady jednak hodnotenia tých žiadateľov o pridelenie bytov aj teda na opätovné pridelenie bytov. Takže pokiaľ to nevypracujeme, to znamená, že to vypracujeme v priebehu nejako leta, čiže najsem to bude hotové, tak sme sa dohodli teda, že budeme schvaľovať dovtedy všetkým paušálne na jeden rok, teda predĺženie tých nájomných zmluv, aby to bolo rovnocenné. A potom uvidíme. Aha. Budeme postupovať podľa nových pravidel. Áno, áno. Takže teraz budete hlasovať o teda schvaľovaní opätovného uzatvorenia nájomných zmluv s dobou nájmu jeden rok. Ak máte niekto niečo k tomuto bodu programu, nech sa páči. Ak nie, tak poprosím návrhu komisiu, aby aj tentokrát prečítala návrh uznesenia. Takže budeme najskôr hlasovať o byte číslo 10. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 10, Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 1.7.2024 do 30.6.2025 s nájomcom Dašom Moravcovom. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za?
Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem, uznesenie je schválené. Zuzka? Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 22, Pekárenská 133, Hliník nad Hronom na obdobie od 1.9.2024 do 31.8.2025 s nájomcom Dana Repiska. Áno, tam bude s nájomcami Dana Repiska a Jan Repiský. Tam myslím, že áno, ospravedlňujem sa. Áno. Môžeme pozrieť na žiadosť. Ja Repisku je tam. Áno, dobre, dobre, takže obidvaja, aby tam boli uvedení správne v tom uznesení, áno? Ten termín má byť od 1.9. od 1.7., lebo nie je tu uvedený. Tak ako si čítala? Áno, tak ako čítala. Oni sú neskôr, každý má iný. Každý má iný. Áno, každý má iný. Lebo už tomu len najbližšie sa stretneme až potom po 1.9., takže aby sme to mali teraz schválené. Áno, však v tých zmluvách, teda v tých žiadostiach to je, takže môžeš skontrolovať, ale malo by to byť v poriadku. Tak ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. A ešte tam máme jedno. A posledný byt. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 15, Pekárenská 133, Hliník nad Hronom na obdobie od 1.8.2024 do 31.7.2025 s nájomcami Marian Dekíš. Áno, a ešte aj Silvia Dekíšová spolumienca. Áno, a Silvia Dekíšová. Ďakujem. Môžeme hlasovať. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Bod číslo 15. Zmena zmluvných podmienok zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe do vlastníctva subjektu verejného práva. Číslo zmluvy bola 2023/105. Pôvodne sme aj na pracovnej porade chceli len zmeniť zmluvné podmienky, nakoľko sme dostali žiadosť od budúceho predávajúceho magistra Adama Šíráňa, aby došlo k zmene budúceho predávajúceho, nakoľko vodnú stavbu, ktorú sa tam chystajú postaviť, budú vlastníkom spoluvlastníci viacerí. Títo vlastníci zriadili občianske združenie a teda po správnosti by malo byť budúcim predávajúcim to občianske združenie, ktoré zastrešuje všetkých tých vlastníkov tej vodnej stavby, ktorá sa tam teda bude stavať. Po konzultácii s právnikom by bolo najlepšie, aby sme teda pôvodnú zmluvu zrušili a urobili novú, tú istú zmluvu s občianskym združením a nie to robiť cez dodatok. Takže budeme hlasovať o dvoch uzneseniach, o ukončení zmluvy tejto s magistrom Adamom Šíráňom a o takej istej zmluve len s iným budúcim predávajúcim, a to je to občianske združenie, s nimi vlastne uzatvoriť tú zmluvu o prevode vodnej stavby. Pre upresnenie, vodná stavba ako vodovod alebo kanalizácia nesmie byť vo vlastníctve fyzickej osoby, môže byť len teda buď vo vlastníctve obce alebo vodohospodárskeho podniku, tak áno. Čiže už teraz zo zákona tí ľudia, keď si chcú na vlastné náklady vytvárať takúto vodnú stavbu, musia už dopredu mať zmluvu, buď s tou vodnou spoločnosťou, alebo s obcou, o tom, že vodná stavba prejde do vlastníctva toho subjektu verejného práva. Čiže ju musia odozdať. Musí byť táto zmluva, že áno, že jednoducho, aj že my ju vôbec zoberieme do vlastníctva, lebo samozrejme, že sú to šarapaty potom s tým. Kľudne, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Možno len povedať občanom, že kde sa to nachádza, lebo teda my vieme, ano, ale zverejniť aj, kde je... Ide o tú istú zmluvu, čiže tá časť Čerenie, tak tomu hovorí aj hovorí sa. Smer Sklené Teplice. Blízko už tam áno. Bude to tá istá zmluva, čiže na to isté územie, tá istá parcela, všetko takisto, len sa bude meniť budúci predávajúci. Ak nemáme nič, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesení. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje žiadosť magistra Adama Šíráňa
o ukončenie zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastnického práva k vodnej stavbe do vlastníctva subjektu verejného práva číslo 2023/105 dohodou. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Ďakujem. Uznesenie je schválené. O ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe do vlastníctva subjektu verejného práva s občianským združením OZIBV Čerenie IČO 56113633 sídlo Horná Ves 43/B Horná Ves. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Ďakujem. Bod číslo 16. Zmluva o budúcej zmluve pre zriadenie vecného bremena na vodnú stavbu. Ako isto všetci vieme, chystá sa máme urobený ten projekt na odstránenie balastných vôd. Ďakujem. Riešime už stavebné povolenie, ale pre stavebné povolenie musíme doriešiť majetkové vzťahy s spoluvlastníkmi parcely registrácie číslo 37. To je domček pri Večierke, naľavo od Večierky. V podstate na pozemku týchto spoluvlastníkov sa nachádza vodná stavba, kanalizačná šachta, ktorá vlastne v rámci projektu odbalastnenia vôd musí byť zrekonštruovaná v zmysle daného projektu, aby sa tak mohlo stať, aby nám dali stavebné povolenie pre tento projekt, lebo sa chceme však zapojiť do dotácií na výstavbu tohto projektu, na zrealizovanie tohto projektu. Musíme mať uzatvorenú zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, kde budúcim oprávneným z vecného bremena bude obec Hliník nad Hronom a budúcimi povinnými z vecného bremena budú spoluvlastničky predmetnej parcely, a to pani Marta Pavláková, pani Olga Glezgová a pani Slávka Mikulášová. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Je to len kvôli tomu, ako sme si vraveli, aby nám to stavebné povolenie bolo vydané, aby sme už mohli sa zapájať. Chceš nám ty k tomu niečo povedať za kanalizačnú? Len pre objasnenie, je tam kanalizačná šachta, ktorou idú dve veľké 110-sinové rúry, z ktorých jedna sa musí oddeliť a spojde samostatná vetva, potok hliniček tou vetvou. Čiže z toho titulu my tam vlastne musíme otvoriť, niečo rozbúrať, prerobiť to a zase to zavrieť. A na základe z toho vlastne potrebujeme túto zmluvu mať uzavretú s pani, ktorá je majiteľkou pozemku. Vecné bremeno bude bezodplatné. Takže ten dôvod je taký, aby nešla všetka tá voda pomiešaná dohromady odklonil priamo dohromady. Tak, lebo teraz nám vlastne tečie do čovky, čo je ako problém. Áno, je to veľa vody, potom aj veľa energie, ktorá sa minie na čistenie niečoho, čo čistíme teda. Ak už nikto nič nemáme, tak ukončujem teda rozpravu a predávam slovo na vašej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve pre zriadenie vecného bremena na vodnú stavbu s budúcimi povinnými vecného bremena pani Marta Pavláková, Olga Glezgová a Slávka Mikulášová na pozemku parcely registra C číslo 37 o výmere 493 m2 druh pozemku záhrada, zapísané v katastri nehnuteľnosti vedenom okresným úradom Žiana nad Hronom, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 884, okres Žiar nad Hronom, obec Hliník nad Hronom, katastrálne územie Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Ďakujem. Uznesenie je schválené. Bod číslo 17. Žiadosť o príspevok pre neverného poskytovateľa sociálnych služieb. V zmysle zákona číslo 448 z roku 2008 o sociálnych službách máme povinnosť poskytovať finančný príspevok na prevádzku neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby. Je to povinnosť, ktorú si naša obec uvedomuje, chápeme ju, žiaľ finančné prostriedky nemáme také, ktoré by sme
mohli na tento účel vyčleniť v dostatočnej výške. Preto navrhujem, aby sme určili nejaké maximum, ktoré v prípade, že takéto žiadosti na obec prídu, aby sme ich teda mohli potom aj tým osobám dávať. Ide o to, že osoby, ktoré majú trvalý pobyt v našej obci, sú teda občanmi našej obce a sú umiestnení v zariadení sociálnych služieb, tak okrem toho, že si tam oni platia nejaký ten nájom a podobne, tak ten neverejný poskytovateľ má právo žiadať aj od obce nejaký príspevok. Tieto výšky sú rôzne, existuje nejaký koeficient, ktorý je úplne začarovaný na to, aby sa počítal. A nakoľko nemáme tých finančných prostriedkov až tak veľa, nemáme to ani narozpočtované, tak ja by som navrhovala, aby sme pre tento rok si stanovili nejaký maximum. Ja navrhujem maximálne 30 eur na osobu, čo je približne toľko, koľko dostávame od štátu na osobu, na občana mesačne. Čiže ak by sa k niečomu takémuto došlo, že by prišla takáto žiadosť, tak v prípade takejto povinnosti by v našom prípade by sme vedeli vyčleniť tých 30 eur mesačne na takú osobu, pokiaľ by teda došla k takéto žiadosti toho neverejného poskytovateľa. Ja som vám tam posielala, ak si spomínate, informáciu k poskytovaniu finančných príspevkov obcov v zmysle zákona sociálnej služby. Určite ste si to prečítali, tak máte nejaký iný návrh, ako by sme to vyriešili inak, lebo tá povinnosť tu je, nemôžeme si schváliť, že nebudeme vôbec nič dávať, to by bolo protizákonné. Že nejako ten maximum ten stanoví, takže ja navrhujem 30 eur. Dobre, a ja sa chcem opýtať, kto teraz požiadal, niekto o tento príspevok? Áno, máme tu totiž tú žiadosť, takže... Koľko žiadosti bolo? Alebo... Máme dve. Takže idem ich riešiť, aby sme ich mali. Ale že či vieme, koľko ľudí by sa eventuálne mohlo jednať? Neviem ti povedať, koľko ľudí a občanov našej obce je takto umiestnených. Tak to ide len o tento rok zatiaľ. Zatiaľ tento vykryli, rok. A potom na budúci rok, vlastne, po rok 24. Musíme potom narozpočtovať. Áno. Hej. Podľa konkrétnej situácie, ako bude nejaký prieskum. Áno. Zistíme, takže. A týka sa to len obyvateľov, ktorí sú celodenne umiestnení? Áno. To zariadenie, netýka sa to obyvateľov, ktorí napríklad využívajú opatrovateľskú službu? Nie. Musia byť v tom sociálnom zariadení. Sociálnom dome, ja som, že je vlastne prechod, alebo žiadna zrovna času. Janovala. Hovoríme o dvoch poskytovateľov sociálnych služieb alebo o dvoch žiadateľov? O dvoch osobách. Žiadosti podávajú osoby, ale samozrejme, že sú tam aj žiadosti týchto. Každý ten neverejný poskytovateľ pošle svoju žiadosť a k tomu má byť v zmysle zákona aj žiadosť tej konkrétnej osoby, lebo ona si o to má žiadať. A koľko poskytovateľov takýchto sociálnych služieb funguje v obci u nás? Nie, to nie je v obci. To ide o domov dôchodcov, tak to nazvem. V obci nemáme domov dôchodcov. Tu nemáme. Ale poskytovateľa nemáme, teda je to formálne zaevidované už žiadne. Poskytovateľ neverejných služieb je ten domov dôchodcov. Je ten domov dôchodcov. Tam je skoro ten počet obyvateľov, ktorý je takto umiestnený. Čiže každý ten obyvateľ si môže požiadať. A to nevieme to číslo, zatiaľ si požiadali dvaja, ako hovoríš. To sa jedná o mesačnú príspevok alebo ročný? Mesačný, 30 eur. Viem, že to je len dočasne tento rok. Tento rok, aby sme vykryli. Lebo naša povinnosť tam je, len žiaľ, nemáme to vôbec narozpočtované a tie výšky by mohli byť úplne iné, pretože ten koeficient, môžete si kľudne doma skúsiť to poprepočítavať, to záleží vlastne od nejakého koeficientu, ktorý funguje aj v iných tých, či už verejných alebo neverejných poskytovateľoch, tam pri určení toho koeficientu a tej výšky nie je zákonom určené, či to máme počítať z neverejného domu sociálnych služieb alebo verejného. Takže. Čiže máme rozumieť tomu tak, čiže štát prispieva 30 eur na jednu osobu v danej obci, áno? No, keď sme si prerátali podielové dane, tak približne necelých, hej, približne, takže preto. Čiže vlastne by sme boli relatívne na nule, áno? Keď schválime tých 30 eur. No veď jasné. No tak to, ktorý som dá. Čiže obec robí výkaz, ktorý koľko poskytla a štát prepláca? Nie, to sú tie dole dane, čo už máme na rozpočtované. Už ich máme na rozpočtované.
Takže ak... A odkiaľ by teda, z ktorej časti rozpočtu by išli tie financie, alebo bude tam treba asi nejaké rozpočtové opatrenie tým pádom? Neviem ti povedať toto. Musíme sa na to potom pozrieť. To nie je zase taká polúška, že... Určite máme nejaký tam sociálny fond alebo niečo. No sociálny fond máme určite na rozpočtovanie. Niečo tam určite je. Takže to je môj návrh, tých 30 eur. Je to na základe naozaj, keď sme sa v tom rozpočte trošku hrabkali, aby sme tento pol rok ešte niečo vedeli. Dáme tento rok ako je a budúci rok sa môžeme tomu venovať. Určite, navrhujem aj ja. Tam by bolo dobre urobiť možno aj nejakú smernicu k tomuto, keďže tento zákon, aký je, je samozrejme nevýhodný, podľa mnohých diskriminačný, lebo verejný poskytovateľ nemá na niečo takéto právo žiadať. Tak. A neverejný môže. Neverejný môže, ale verejný nesmie. Dobre. Možno, že zákonodarcovia urobia zmenu v zákone, čo im určite odporúčame. Takže ak nemáme nič iné do diskusie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Bod číslo 17. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje príspevok pre neverejného poskytovateľa sociálnych služieb podľa zákona číslo 448/2008 zbierky zákonov o sociálnych službách maximálne vo výške 30 eur na osobu mesačne. Ak ide o sociálnu službu poskytovanú v zariadení, a to z dôvodu nedostatočných finančných prostriedkov obce. Ďakujem, hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa, ďakujem. Bod číslo 18, doplnenie sadzovníka zásad hospodárenia. Máme stanovený sadzovník v zmysle zásad hospodárenia a chýba nám tam, alebo navrhujem, aby sme tam doplnili aj prenájom altánku. Už vieme, že už je dokončený, už teda sme ho aj vyskúšali na poslednej víkendovej akcii. Takže bolo by dobre do tohto sadzovníka doplniť aj prenájom altánku na futbalovom štadióne. Návrhy na výšku. No navrhli sme výšku 50 eur. 50 eur. Ak nemáte iný návrh. Treba povedať, že na deň. Na deň. To sa nepovedal, aby si nemyslel, že naobím. Na deň. Bude to samozrejme doplnenie v sadzovníku, takže ten potom doplníme a zavesíme na internet nový sadzovník. Poprosím teda návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje doplnenie sadzovníka zásad hospodárenia o poplatok za prenájom altánku v areáli futbalového štadióna o výške 50 eur na deň. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Bod číslo 19. Výber dodávateľa na okná na Pekárenskej 133. Ostali nám teda ešte, treba nám ešte vymeniť okná na prvom poschodí tohto bytového domu. Boli predložené tri cenové ponuky, spoločnosť Adria Plus SRO, spoločnosť AB Team SRO a ešte, áno, Jan Teglaš, Tegi Aluplast. V podstate nejakým odporúčaním sa zoberala aj stavebná komisia za stavebnú komisiu, ak môžem, Igor. Za stavebnú komisiu sme zostali a rozhodli sme sa, že najvýhodnejšia ponuka bola od firmy Adria. Už aj cenovo vychádzala teda najlepšie, aj na základe skúseností, ktoré už s touto bytovkou majú. Aj skúsenosti s firmou boli dobré, pretože Hlinexáci, keď tam boli, tak neboli nejaké potrebné dorábky, či už paliet, či už parapetov. Všetky tieto detaily si dotiahli sami, takže myslím si, že keď budeme brať od tej istej firmy, máme istú garanciu, že tie okná nebudú iné, ako sú tie, ktoré sú už na druhom poschodí použité. Na treťom. Druhom a treťom. Dobre, takže to je odporúčanie stavebnej komisie. Čiže od tých obyvateľov toho druhého a tretieho poschodia ste nezaznamenali nejaké negatívne skúsenosti, že by niečo zatekalo alebo to? No na okno nie, nehovoríme o bytovom dome. Jasne. Sú tam strojskla použité, tak ako je to štandard. Nech sa páči, ak máte niekto nejaký iný návrh, ako teda odporúča stavebná komisia?
Ak nie, tak poprosím prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníkov nad Hronom schvaľuje výber dodávateľa na nákup a výmenu okien na prvom poschodí bytového domu Pekárenská 133 v zmysle cenovej ponuky spoločnosti Adria Plus SRO IČO 5313-2408 sídlo Sitnianská 7 Banská Bystrica celkovej sume 16 054,36 €. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem, uznesenie je tým pádom schválené. Bod číslo 20, diskusia, takže nech sa páči, otváram diskusiu. Má niekto z občanov príspevok do diskusie? Dámy? Nech sa páči. Ja potrebujem len informáciu a asi to privítajú aj iní občania. Dostalo sa nám do uší a videli sme a čítali sme aj na tabuli verejnej, aj tak, že sa ide robiť to stoisko nejaké na odpad, tu na také zase s tými kontajnerami, čo to je. Čo to je veľmi náročné a myslím si, že aj dosť drahé vynáška, drahšie asi ako klasika. Otázka, keď je to z našich verejných všetkých peňazí, že či tam môžeme nosiť hemi smeti, lebo stoiska na priehradke sú dve, alebo možno až tri. Takže prečo sa tie nedajú opraviť? Možno na taký spôsob, ako sú na cintoríne, aby to trošku vyzeralo. Prečo sa musí práve takéto niečo zbrať, čo je dosť drahé? Lebo myslím si, že tých 50 tisíc cirka, čo za to sa ide dať, je dosť veľa. Budovanie polopozemných kontajnerov pokračujeme tak, ako to bolo začaté v predchádzajúcich rokoch na sídlisku Strojárska. Rokovali sme o tom, do akej formy pôjdeme, pretože stoiska, ktoré tam boli, naozaj boli v nevyhovujúcom stave. V podstate boli požiadavky aj od občanov týchto bytoviek, aby sa s tými stoiskami niečo robilo. Rozhodli sme sa ísť do tejto formy, pretože už bola začatá táto forma. Dodávateľ, ktorý, alebo zberateľ odpadov, aby bolo pre neho ekonomicky výhodné ísť do tejto obce s takýmto autom, tak by bolo pre neho najlepšie, aby tých stoisk bolo tu viac, alebo na okolí v obciach viac, takže aj iné obce nad tým uvažujú. Je to stoisko, ktoré samozrejme je pekné, je moderné, je možno nejaké ekologickejšie. Myslím si, že spolu s poslancami sme o tom rokovali dostatočne a rozhodli sme sa práve pre tento štýl. Hlavne teda, aby sme pokračovali v týchto polopozemných stoiskách, keď už to bolo začaté. Neviem, či aj predtým sa toto riešilo nejako, že prečo polopodzemné pred tými rokmi, či akú odpoveď vám oni dali, ale tiež sa rozhodli pre niečo na základe nejakých asi hodnotení. A keby tu máme len tie dve polopodzemné stoiská, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že by ten dodávateľ alebo zberateľ odpadu jednoducho tie stoiská nevynášal. Takto je to pre neho hospodárnejšie a my sa môžeme pochváliť niečím, čo možno zatiaľ funguje len v mestách, tieto polopodzemné stoiska, ale verím, že postupne si ich začnú zavádzať aj obce. Dobre, spomenuli ste, že hospodárnejšie je to pre toho vývozcu tých smetí. A pre nás, Hliník, pre občanov je to ako výhodné? No sú to veľkokapacitné kontajnery, čiže ten zvozený každý za týždeň. Smetí. Teraz dokonca každý týždeň musia vyvážať tie... Čiže tam dosť veľa sa platia za tú dopravu, nielen za odvoz tých smetí. No, takže vlastne aj ja môžem zmierovať doniesť tam smetí, lebo je to zvoz raz za dva, za tri týždne, hej? To sa nerobilo pre fyzické. Pani Matejová, no nie, ja to sa nerobilo pre fyzické. To sa robilo pre fyzické osoby, lebo tam bývajú občania, hej? To sa robilo pre bytové spoločenstvo. No tak... Ale to je... Bytové spoločenstvo má stoiska a tie stoiska sa mohli zrekonštruovať možno na taký štýl, aby trošku lepšie vyzerali, ako je na cintoríne. Stále tam boli len tie cintoríne. Niečo rieši, len preto, že ten vývozca, aby to mal efektné. Pani Matejová, chceme stavať aj tie parkovacie miesta, obyvateľia tých bytoviek budú radi, keď si budú môcť tie parkovacie miesta rozšíriť. A to je ďalšia nejaká, akože moja pripomienka. Dobre, takže kľúčujem. Budú si môcť rozšíriť teda tie parkovacie miesta. Myslím si, že nerozhodli sme len tak, že by sme to my chceli. Komunikovali sme aj s predsedami jednotlivých tých bytových domov. Ja som rada, že v našej obci sa niečo začalo budovať, že aj projekčne a realizačne tu za posledný rok a pol niečo začína, rastie.
A ja pevne verím, že obyvatelia týchto bytových domov budú s týmito stojiskami spokojní. Tak ako aj v iných mestách sú spokojní tí obyvatelia sídlisk bytových domov, tak pevne verím, že aj u nás. Potom navrhnete také stojisko aj hore pre Hrabiny, aj pani Matejová, druhé veci, druhé domy. Súkromné domy, a toto sú tiež súkromné byty. To sú súkromné, áno, to sú súkromné, vy máte súkromný dom a toto sú vlastne bytovky, čiže sa to robilo pre bytovky, a to sa ne, ale toto sa nerozhodlo svojvoľne, to sa spravilo nejaký prieskum a na základ, áno. Výhodné pre toho, čo to chodí zberať, tak nech je teda toho viacej, tak aby aj obyvateľia domov mohli do toho nosiť smeti, a tým pádom však stejne za tie smeti platíme, nemusíme mať doma kukačku, a môže sa toto takto zrealizovať. Tak potom ale aj to, čo tu o tom, o čom rokujeme už rok, a aj sme vám už viackrát povedali ako občanom, že chceme, aby ste mali vážený tie odpady, tak potom nám to je zbytočné, neriešme, zastavme celú ročnú perepúť, všetku analýzu a všetko. Ale tak bytovky môžu mať a domy nemôžu mať. A bytové domy nemajú. Postavme slovisko kde? Na štadióne, alebo je to lepšie mať bytové? Nakoniec tam, ako sa ide kúkoňom napríklad. Bytové domy nemajú vlastné pozemky, to všetci vieme, čiže aby mohli mať niečo vybudované, musí to byť na pozemkoch obce. Vždy to tak bolo, či už v iných mestách, alebo aj v našej obci v minulosti, že tieto veci sa proste postavili na tom pozemku obce, a aby tie bytové domy mali. Aby mali tú možnosť niekde tie smeti vyhadzovať. Jednoducho to tak bolo vždy. Ako chápem vás, že ste možno niečím nejak na to nahnevaná, ale pýtam, lebo pokračujeme v niečom, čo tu bolo začaté, nejaká myšlienka tu bola pred niekoľkými rokmi, aby to odpadové hospodárstvo niekde napredovalo. Vravím, ja osobne som rada, že sa vieme dohodnúť s poslancami, že na tom aktívne pracujeme a nie len sa rozprávame, ale už aj realizujeme. To som naozaj rada. A robí sa to vlastne pre tie bytové spoločenstva, čiže treba si to uvedomiť, že to sa nerobí pre fyzické osoby, ale bytové spoločenstva, kde je nahromadených... A kto je tu zo zastupcov z bytového spoločenstva? K tomu sa... Ja som napríklad. A z priehradky? Ale bolo... Všetci tu mali stretnutie, špeciálne k tejto téme. A tie stretnutia prebiehali so zástupcami vlastníkov bytov. Čiže napríklad za náš Čížiak bola prítomná pani Blezgová, za ďalší Čížiak, ďalší ľudia, čiže oni to prerokovávali priamo s pani starostkou. A tých stretnutí bolo niekoľko, ak mám správnu informáciu. A ešte by som možno doplnila, keď mám slovo, že my tu celý čas uvažujeme nad tým, ako znížiť tú frekvenciu, ako často chodí auto do obce. Pretože už len to, že sem musí to auto prísť, tak niečo stojí, a ak nám ono odchádza z polovice naplnené, tak je to určite neefektívne. Čiže možno by bolo lepšie, aby to auto prišlo raz do mesiaca, bolo kompletne naplnené a odviezlo ten odpad, aby sme nemuseli kvôli tým kontajnerom, ktoré boli doposiaľ na priehradke, chodiť každý týždeň. Myslím, že zo zákona je povinnosť, aby sa odpad odvážal raz za dva týždne, že taký zvoz musí obec zabezpečiť, ale nemuselo by to auto chodiť každý týždeň, a to sa práve teraz zabezpečí týmito polopodzemnými kontajnermi. Môžem? Áno. Aby sme si do diskusie, aby sme to nerozťahovali. Čo sa týka týchto polopodzemných kontajnerov, už dávno sme o tom rozprávali aj v minulom obecnom zastupiteľstve. Ja som to tiež presadoval. Nakoniec sa to teda vtedy začalo. Je to celosvetový dobrý trend, pretože jednak je to veľkokapacitné. Tie zbery prebiehajú v menšej frekvencii. To znamená, že ten komunálny odpad tam môže byť aj mesiac uložený, lebo je v chlade, je to pod zemou. To znamená, že nedostanú sa tam škodcovia, neprebiehajú tam tie biologické procesy, čiže môže to tam byť dlhšie. Takže ten zber nemusí byť tak často a nesmrdí to, povedzme si otvorene. Hej. Takže je to lepšie naozaj, a je to taký trend, že možno, že aj tie separované odpady, možno, že aj v tých iných častiach obce, okrem bytových spoločenstiev, časom sa presadia, ak sa nájde nejaký priestor na ten papier alebo
plasty, čiže bolo by to efektívne, že by nemusel mať každý tie vreca vyložené pred domom. Ale to je otázka budúcnosti a hľadania hlavne priestorov, pretože problém je priestor v iných častiach obce, umiestniť tieto kontajnery, takže dalo by sa to. Ale nerozťahoval by som túto tému ako naozaj už. S týmto môžem súhlasiť, lebo na prihrádke viem, že už bol problém pri niektorých činžakoch aj s potkami alebo s nejakými inými hlodavcami, takže určite toto bude lepší variant, aspoň som nezaznamenala, že by sa na toto obyvatelia Strojárskej sťažovali. Nikto neprišiel s takouto negatívnou odozvou. Zo začiatku tam možno bol problém nastaviť tú, ten vývoz, tú frekvenciu, že ľudia prišli s tým, že už je napríklad ten papierový naplnený, ale potom teda osvetou a tým, že sa im rozprávalo, aby sa snažili tie krabice naozaj rozložiť, aby ich tam nehádzali celé a tak ďalej, tak sa zlepšilo, myslím, aj toto. Neviem, to skôr vy na obecnom úrade viete, že či sa vám chodia sťažovať ľudia zo strany. Je to lepšie, lebo ten vývoz pre toho, ten vývoz na nás tlačili raz za mesiac, čo tá, ten objem tých polopodzemných, ktoré boli vybudované na Strojárske, na to neboli stávané na mesačný vývoz, takže... Tak to ešte, čo sa to týka toho vývozu, tak neviem, či tieto kontajnery už majú senzory, ale... Naplnenie? Ako na naplnenie, no takže v podstate tie kontajnery sa vyvážajú až vtedy, keď ohlásia, že sú plné. Hej, to znamená, že... Tam bol najskôr na Strojárskej troška problém, áno, že to nebolo. Bol problém, ale časom sa to dotiahne celý ten systém, čiže ten zber, ako to zberné vozidlo príde len vtedy, keď ten kontajner je naplnený. Takže tak. Ak sa môžem ešte pani Matejová opýtať, máte niekde teda predstavu, že kde by sa to dalo spraviť pod Kalváriou? Lebo my sa nebraníme ani tomu, veď sú tam bytové jednotky aj tam, čiže či máte niekde predstavu, kde by sa to dalo tam zrealizovať? Na našej ulici, stále na prvý. Nie, ako sú, ako... No, tam sú čižáky vlastne, nie, nie, aj tam sú bytové spoločnosti. Či máte niekde predstavu, kde by ste si to vedeli predstaviť? Vlastne pohybujete sa väčšinou vy po tých priestoroch, vlastne po tých uliciach, čiže vy si viete všimnúť, že tu by to vedelo... Nie, my sa nebraníme tomu, že sa to nemôže spraviť pod Kalváriou. Som sa vyslovene na to, mňa len oslovilo to, že je to proste zase len v rámci bytoviek. A veď ako aj my prispievame na smeti všetci, ja, a nie málo. Práve preto vám navrhujem, že či máte niekde predstavu, kde by sa to dalo umiestniť tam. Takto narýchlo vám neviem povedať, ale najskôr by to možno bolo niekde vhodné, čo, kde majú polovníci kontajner. Neviem teda, či tam sa bude rozširovať niekedy nejaká ulica. Keby sa to niekedy realizovalo, tak by to bolo usadiť na také miesto, kde by to tí obyvateľia konkrétne... Alebo potom sa... smerom niekde na Záhradky, veď ako tam sa tiež budú robiť ulice. No, tam sú ulice. Takže tam niekde na konci by to mohlo byť. Myslím, odpadom tam chodiť, že či nebude pre nich lepšie hodiť si to do vlastnej kuka nádoby, ale či pôjde o tie tri ulice vyššie s tým sáčkom a či to vyhodí tam. Lebo tu je iná koncentrácia obyvateľov na určitom území. Ja som tu bývala 9 rokov, takže ja to poznám. Každé bytovke máte tých 30 bytov, ďalšie 90 a majú to tí ľudia na pár krokov. Na tej Kalvárii je to roztrúsené po jednotlivých. Sú tam tri ulice, ale... Ale tak, ako sú ľudia naučení, tak ako sú ľudia naučení, že zoberiem fľašku a tam ju dám do kontajnera zberného na fľašky, tak sa naučia aj tam dávať papier, aj plasty. Aj, ja neviem, bioodpad, alebo čokoľvek iné. Ale sme to nerozťahovali, je umiestnený niekde mimo chodníka, treba len uvedomte si, že popod tú pôdu, tam akurát ide optika, ide tam voda, ide tam kanalizácia, čiže nedá sa tam všade zasadiť, aj keď sa to ono zdá, že je tam nejaká trávička, ten polopodzemný kontajner. Nedá sa to do tej zemi, lebo tam sú rôzne vedenia. Neviem, že neviem teraz najmä povedať, že kde. Takže ja len, to bol taký prvotný... My to berieme. Keď sa bude riešiť ďalší takýto problém, my nevidíme problém, že sa tu bude riešiť pod Kalváriou. Pokiaľ tí ľudia budú súhlasiť s tým, že by to tam chceli, tak nikto sa tomu nebráni. Určite by alebo trebalo možno bola kedy veľký kontajner tam pri tom pánovi, čo uhlie vozil, teraz ma nenapadne, ak sa volá. Tam by sa to treba vzaj mohlo spraviť. Určite by bolo treba urobiť hlavne prieskum medzi tými obyvateľmi, tak. Či sú ochotní to tam nosiť. Či každý či bol s tým stotožený. Či nevyhovuje viacej mať tú vlastnú kurzu. To dať do etého, lebo veľa ľudí to si myslím, že privíta. Dobre, tak k tomuto bodu diskusie myslím si, že sme si povedali. Ďakujem veľmi krásne. Ďalší. Komane. Áno.
No, parkovanie. Ako, chcela som sa len opýtať, neviem, aký, ako by ste to teda nejak, alebo aký máte úmysel to riešiť, to parkovanie okolo bytoviek a tak ďalej, lebo však pozemky sú teda obecné. Ja mám trošku nejaké informácie zo Žiaru, tak určite ste si niečo pozisťovali, ale viem, že mám tam pár známych priateľov, aj v podstate mojich klientov, ktoré si parkovné miesta zajednali s tým, že zaplatili 1200 eur. Dostali zmluvu na 10, niektorí na 15 rokov a potom si ju obnovia a vlastne majú tam možnosť parkovať len auto, nič iné. Žiadna motorka, žiadny karavan, žiadne nič takéto. Že či takýmto štýlom idete v podstate aj vy tuto nejakým spôsobom riešiť záujemcov o parkovacie miesta? Tiež sme mali rokovania so zástupcami bytových spoločenstiev a rokovali sme práve o tom, urobil sa prieskum, každý predseda si robil prieskum v svojej bytovke, záujem počtu parkovacích miest. Pani inžinierka, dopravná inžinierka bola tiež prítomná, ktorá vlastne všetko zapisovala a v podstate to zakresluje. Čo sa týka potom, keď to bude vybudované, áno, obec určite má záujem tieto parkovacie miesta, ktoré by budovala ona, dávať do dlhodobého nájmu za určitú sumu. Môžete to vidieť už pri pekárenskej bytovke, kde boli vybudované 3 či 4 parkovacie miesta. Tie sú za nejaký ročný nájom, ak sa nemýlim, naposledy bol stanovený na 120 eur ročne. 120, tak asi však. Takže bude to všetko záležať od toho, koľko by také vybudovanie parkovacích miest stálo. Samozrejme, potom je tu otázka pri priehradke, kde tam, kde už teda pôjdu preč tie staré stoiská, bude tam priestor, tak dali sme do Eteru predsedom, že pokiaľ bude mať niekto záujem si tam vybudovať na vlastné náklady, že by pokračoval v tých budovaných, viete? Tam by sa možno 2-3 zmestili, áno, záleží. 4 poviem vám popravde, že ľudia už si dávajú žiadosti a my o všetkom informujeme tých konkrétnych predsedov, aby sa to riešilo. Ale určite, keď budú parkovacie miesta, všetci poslanci sa na tom zhodli, že bude to za nejaký nájom teda. Ale tá suma sa nedá odhadnúť, nakoľko nevieme, aká bude tá investícia. Žiari si to prispeli vyslovene jednorazovo, ano. Majú to na nájom. Čiže pomohli pri vybudovaní s tými financiami. Že ako keby zmluva o budúcej zmluve, ano, hej, a že už vlastne museli ano, zaplatiť. Áno, s tým, že si už potom vlastne dostali tú nájomnú zmluvu. Tiež som nad tým uvažovala, musíme počkať na to nejaké zakreslenie, potom určite si dáme urobiť výkaz výmer, cenové ponuky a podľa toho by sme určite uvažovali aj na touto možnosťou. Viem, že tu táto možnosť. To je napríklad aj pri predaji bytov, ktoré sa práve stávajú bytovka, že to zvyknú niekedy, že tam je nejaká tá suma, ktorá sa dáva dopredu. Takže určite áno, uvažujeme aj nad tým. A už teraz možno len taká nejaká kuriózna otázka. Ako v priebehu dňa, keď tu človek potrebuje na vlastne dedine zaparkovať, tak je s tým problém. To je ďalšia vec, áno. To vie o tom, vás áno, o tom, riešiť? O tom, áno, riešime to vlastne projektovou dokumentáciou na dopravné značenia v celej obci. Projektová dokumentácia, naposledy, keď sme komunikovali so spoločnosťou, ktorá nám to teda robí, ktorá robila aj predtým tieto štúdiu dopravných značení, to bolo rok 2017, ale odtedy sa menil zákon, sú nové značky, niektoré už nie sú. Takže vlastne sme túto spoločnosť oslovili, aby upgradeovali celú tú projektovú situáciu, celú projektovú dokumentáciu. A na základe toho by som bola veľmi rada, keby začneme osadzať dopravné značky. Tým pádom, aj keď prídu tí policajti, nemusia sem prísť a povedať mi, no pani starostka, nedá sa nám tam pokutovať, lebo chýbajú vám dopravné značky. Nie je to tak označené, ako by to označené malo byť, aby oni mohli trebárs niekoho pokutovať alebo vyhriešiť. Takže je to veľmi ťažké, pani Matejová, my vieme. Nieraz sme išli aj my klopkať na okno, verte mi. A nie je kde. Veľakrát sme aj my išli, dobrý deň, klopkať na okno, takže uvedomujeme si to všetci. Priestupková komisia o tom, kvôli tomu už tiež zasedala a riešili to. Takže... Dobre, ale čakajte, z toho vzniká otázka. Nerozmýšľali ste, ja neviem, aspoň 5 miest dať, že na hodiny, že ja neviem, zaplatíš si za hodinu máš zadarmo, alebo za pol hodinu, také platené parkovanie. Potom si zaplatíš 30 centov, príklad. Áno, my ako že by to skupina ako sme sa ešte teda o tom nerozprávali, možno každému taká myšlenka, alebo niekomu taká myšlenka skrsla v hlave, aj mne, keď to vidím, keď sa pozriem z okna,
z kancelárie, lebo tam strašne veľakrát stoja a možno, že tam stojí väčšinou vlastníci tých domov, hej, a potom tí, čo idú na bežný nákup, nemajú kde zastaviť a stoja potom tak, ako stoja. Za 10-15 minút človek nákup a nie nikde, tak musí porušiť pravidlá, či na chodníku, či v ceste. To je tá parkovacia politika, ktorá určite bude nasledovať hneď potom, ako sa nám podarí vybudovať tie parkovacie miesta, aby tá parkovacia politika potom fungovala pre každého v celej obci rovnako. Aj pre tých vlastníkov rodinných domov, napríklad na tom námestí. No. Takže určite nad tým, o tom polemizujeme, ale vraj musíme počkať na ten projekt. Na základe toho projektu po osadení tých dopravných značiek sa nám bude určite lepšie už tá parkovacia politika robiť. Tak ako aj v Žiari si ju urobili. Už teraz aj menšie obce ako my si tú parkovaciu politiku robia. No a už úplne posledná otázka z mojej strany. Hore pán Ďurian, ale Zlatník čo je? Ano. On tam má toho nevlastného syna a tie autá ako... Ja neviem, či sa tam priečia. Aha, aj s viem, pánom viete. Mladým Mošustom, neviem, ako sa jeho zaťko volá. Pritom nech si, keby si to pred garáž vedel dať, pred tú, kde má živý plot. Auto a mladý Ďurian, nech si to tiež niekde nejak ináč spraví. Toto evidujeme, nemôžem vám povedať viac, lebo je to v štádiu prístupkového konania, takže nemôžem o tom hovoriť, ale evidujeme to a už áno, evidujeme, len nemôžem viac povedať. Ale áno, toto evidujeme, nebojte sa. Lebo ono je iné, keď si tam tiež človek zastane, ja keď viem, že idem za pol hodinu preč, tak auto nedávam do dvora. Ale keď viem, že idem za hodinu preč, tak si ho nacúvam do dvora. Áno, ja vás úplne chápem, že toto už vôbec riešime. Ešte tu som nebudem. Ďakujem. Ty máš otázku? Ja mám otázku, že keď ste teraz dávali ten doplnok do tých zásad hospodárenia, či sa to bude týkať aj futbalistov? Pretože už zmluvu, že by mal futbalový klub na štadión, som už nenašla, takže už asi neexistuje, že či sa bude ten poplatok týkať aj ich. Áno, určite, áno, zmluva s nimi je neplatná, to je pravda, ale aj v tej pôvodnej zmluve bolo, že, ak si dobre pamätám, že šatne a... Iba to, Altanom oni by museli si platiť. Áno, nebo sa pýtam, áno. Či zase budú vyňatí, alebo teda sa vyňatí, to bude týkať aj ich. Myslím si, že vyňatí nebudú, samozrejme všetko záleží na rozhodovacom orgáne, ale myslím si, že nie, lebo aj v predchádzajúcej zmluve to bolo tak, že toto bolo vyňaté ako niečo, čo museli platiť. Tak ako by museli platiť telocvičňu hore, tak by museli platiť aj ten Altanok. Ale áno, zmluva je v súčasnosti neplatná. To neplní žiadnu funkciu pri tom, že by to mohli využívať oni. Áno, jasné, to je pre širokú verejnosť, samozrejme. Samozrejme. Môžete, nech sa páči. Vy ste prišiel akurát. Išiel som neskoro, takže neviem, čo sa to rozoberalo presne, ale mám otázku. Ano. Neviem, ak sa toto už riešilo, tak sa ospravedlňujem. Na poslednom zastupiteľstve sa riešila zmluva s IT spoločnosťou nejakou. Chcem vedieť, či idú kamery v obci. Kamery, či fungujú? Uh-huh. S tou IT spoločnosťou nie. Tá IT spoločnosť nám to nezastrešuje, tie kamery. A na tom starom systéme to ide? Na starom systéme? Uh-huh. Nie, nie. Takže kamery nejdú v obci? Nie, momentálne nejdú. A kedy pôjdu? Momentálne sa pracuje na novom kamerovom systéme. Rieši sa projektová dokumentácia, pretože sa ideme zapájať do novej výzvy na kamerový systém. Sme kúpili nejaký systém, ak si pamätám, neviem koľko kanálov je na kamery. Už s touto novou spoločnosťou. Tie kamery, ktoré sa dajú napojiť na ten, tak tie už napojené sú, ale mnohé kamery nie sú kvôli tomu, že nemáme momentálne Wi-Fi. Dobre, napojené sú, ale fungujú či nefungujú? Nie sme napojení na Wi-Fi. Kamery nie sú napojené na Wi-Fi. Dobre, áno. Nefunguje. Áno, nie sú napojené na Wi-Fi, áno. Tam v podstate teraz rokujeme o napojení na tú 4G sieť, či čo to tú optickú sieť. Takže v podstate by sme radi napojili na túto optickú sieť, aby tá Wi-Fi ďalej fungovala. Tam nie je taká vysoká suma, tu by sme zatiaľ fungovali na tento spôsob a potom by sme už určite riešili ten nový kamerový systém podľa projekčnej dokumentácie. Čiže plán je taký kúpiť nové kamery, správne to chápem? Áno, budú nové kamery, pretože tie kamery sú dosť nevyhovujúce. Aj podľa napríklad kriminálnej polícii, ktorá keď niečo potrebovala, tak išla, v podstate tam nikdy nič nevedela zachytiť. A aj my, keď sme niečo potrebovali riešiť, tak to tam nebolo, žiaľ Bohu, vidno. A pôjde to z rozpočtu obce? Alebo... Nie, z rozpočtu obce. Kompletne sa platí vlastne suma z dotácie. Čiže pôjde to z nejaké výzvy, predpokladám. Áno, výzva už je na stole, už riešime vlastne žiadosť.
A koľko v tomto roku sa zapojíme do koľkých výziev, by ma tak zaujímalo? Tak to zaujímavé, neviem povedať. Približne. No, fakt vám neviem povedať. 5, 10, 15, 20. Ako máme možno nejaké 3, 4. Ako máme úspešnosť? Čo sa týka grantov, máme celkom vysokú úspešnosť. Dostali sme peniažky napríklad na výsadbu v cintoríne, tuším sme aj na knižnicu dostali peniažky. Čiže takéto malé granty, to nie je až taký problém. Čo sa týka väčších výziev, tak určite balastné vody sa budú riešiť, bude sa teraz... budú sa tie kamerové systémy riešiť, čo tam ešte také máme, takých z tých väčších rozmýšľam. Telocvičňa, tam to sme už poslali, tam už kooperačnou radou SPRK sme prešli, takže čakáme na rozhodnutie Rady partnerstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Atletická dráha. Atletická dráha tam, áno. Ešte čo máme? To zatiaľ sme dávali iba na Slovenský atletický zväz. Žiadosť o teda zafinancovanie s tým, že momentálne nás s nimi riešime možnosť financovania cez ministerstvo športu. Takže tam, on, to už teraz momentálne je to na to... Ale projekt je vypracovaný, hej? Projekt je vypracovaný. Áno, a hovoríme o tej atletickej dráhe teraz? Áno, tam je projekt vypracovaný. Ale ešte stále je na stole Slovenského atletického zväzu, pretože keďže by sme boli radi, aby sa tu niečo konalo, čo sa týka nejakých pretekov a podobne, tak sme im dali na odsúhlasenie dopracovanie toho projektu, ak by niečo chceli navyše. Náš prvotný projekt bol úplne jednoduchý, iba trať. No a po rokovaní v Bratislave s pánom prezidentom Korčokom sme, alebo teda on teda navrhol, aby sa tam urobili aj priestory na tie ďalšie športy, čo sa týka toho, tej atletiky. A tým pádom sa projekt dopracoval, projekt sa im poslal a teraz sa vlastne čaká na nejaké spájovanie z ich strany. Takže tak, ešte čo také, také väčšie teplopadzovné sú, ihrisko je, parkoviska sa budú robiť, ale tak to nejde cez výzvu. Cesta, tam už máme, máme aj na Dukelských, to už je dlhšie, tam ideme cez PPAčku, to dlhšie trvá, ale tento budúci týždeň sa posiela aj na Opatovskú už výzva. Hovorím iba o dotáciách, nemám hovoriť to, čo bude z rozpočtu, hej? Nie, čo pôjdu z vizie. Dobre, dobre, potom tam dobre, máme... Potom tam čiže máme... Čiže ako vyzerá teda s tou ulicou, pozemnou komunikáciou Dukelskej hrdinou, teda na akom štádiu to je? Tá je stále, tá sa stále spracováva, tam nemáme ešte momentu. Čiže nemáme žiadne nejaké záverečné stanovisko? Ešte stále nie. Dukelskej hrdinou nie, tam sme ešte cez výzvu, cez PPAčku, takže... Tam trošku dlhšie čakáme. Druhú ulicu si dávame na Banskobystrický samosprávny kraj. Tam je výzva na rekonštrukciu miestnych komunikácií asi 2. a 3. trieda. Neviem, nechcem 100% hovoriť, ale myslím, že 2. a 3. trieda. Takže tam pôjdeme s touto ulicou, lebo projekt máme. Takže aby nám nestal šuflíčku, tak ho dáme do zásobníka projektov na Banskobystrický samosprávny kraj. Oh. Môžem ísť zobrať zošit, ak chcete. Je tam toho hodne, tých strán, ktoré sa rieši, tak toho je fakt veľa. A hlavne tých grantov, tie granty sa riešia na každotýždennej báze. Keď budete chcieť, kľudne prídite, nemám problém vám to ukázať všetko. Dobre? Nie je problém. Všetko. Ďakujem. Pre mňa je toto nová informácia, že nám nefunguje kamerový systém v obci. Neviem, či ste vy ostatní o tom vedeli. Dobre, koľko teda reálne funguje tie kamery? Na poslednom zastupiteľstve ste sa o to bavili. Internet tam, teraz tam nie je, internet nie je. Že nefunguje kamerový systém, o tom nie je. Internet tam teraz nie je. To, čo sme hovorili, že sme platili cca 90 eur mesačne za 19 kamier, tak cenová ponuka bola 720 eur mesačne za 19 kamier, takže to som musela radikálne odmietnúť cenovú ponuku, aj keď bola znížená na 500 eur mesačne z 90 eur na... Dobre, čiže koľko teda reálne funguje tých kamier? Žiadne. Tie, ktoré nie sú na Wi-Fi, tak tie asi myslím, že na obecnom úrade, ale tie, čo sú v obci, tak momentálne nie sú napojené na Wi-Fi. Inak sú akože, určite sú, nie sú poškodené, alebo ako to mám povedať, ale nie sú na Wi-Fi. Tam teraz momentálne operujeme s Telekomom. Predpokladám, že 2, max 3 týždne, neviem, ako budú mať nejakého človeka, ktorý by nás mohol prispôsob napájať. Čiže momentálne nefunguje žiadna kamera? Vonku nie, áno. A ty sa tak pýtaš, ako porozumieš, či to zásobne postoje náboje do ruky. Tak už ako... Ešte niečo máte? Ak teda už
sa vyčerpali všetky. Ja by som chcel ešte... No poď, môj. Bol mikroregion sobotu. Áno. A chcem sa poďakovať ľuďom, ktorí sa pričinili o to. A hlavne Majerskému a Mikulášovi Ladovi. Tí tam behali o dušu, či elektrika vypadla, voda, veľa vecí porobili. Len bolo by dobre ten štadión dať do jedného kľúča. Lebo čo to tam, znamená do jedného kľúča? Je tam 30 kľúčov, 30 dverí. Generálny kľúč. Jeden kľúč. Na elektriku? Na všetko. Na lebo vypadla, začali hrať títo, hej, kapela, vypadla elektrika. Uh-huh. Kľúč nemal nikto. Uh-huh. Takže takéto drobnosti chcete dať do jedného kľúča. Uh-huh. Dobre, ďakujem. Týmto dvom klobúk dole, že ano, bolo takých viac výniku, tak... Bolo veľa ľudí, ktorí sa o to pričlenili, takže alebo teda zaslúžili, že to vyšlo tak, ako to vyšlo naozaj, akože super. Chlapci vedia, frčali aj dobrovoľní hasiči z iných členských obcí, naozaj nás tam bolo hojne, aby sme to zabezpečili nielen po tej bezpečnostnej stránke, ale aj po nejakej tej stránke technickej. To, že boli tie výpadky elektriky, boli v celej obci, to zvonil mi telefon do obeda non-stop, každému proste vypadávala elektrika. Mali sa nahlásiť obce, hej, do určitého termínu. To je ďalšia vec, áno, ale tak to tu neriešme. No ale akože je to potom, áno. By som ich odmietol. Už sa to potom riešilo, keď sa na to prišlo. Takže tak. Ak sme teda vyčerpali aj nejaké diskusné príspevky, tak všetkým veľmi pekne ďakujem. Ďakujem poslancom, ďakujem prítomným občanom. A týmto verejné zasadnutie dnešné ukončujem a prajem príjemný zvyšok večera pol osmej. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.